Ako určíte, či je slimák samec alebo samička? Slimák? Tak by som mu rozťahol nohy, otvorím tak, ako sa to robíva, nie? Rozťahnem mu nohy a pozriem sa. Má to alebo to? Ako určíte, či je slimák samec alebo samička? No, to sa nedá určiť. Prečo nie? Dá sa síce, ale ja som chalan z dediny a dá sa. No a vy, chalan z dediny, to ako zistíte? Podľa toho, že samec bude na samičke pri párení. Ako určite, či je slimák samec alebo samička? Ježiš, čo som už počul, ale už si to nepamätám. Ako to zistíte, keď uvidíte dvoch slimákov, ktorý je samec, ktorá je samička? Podľa tých týkadel. Čo je s tými týkadlami? Ježiš, no... Tak, to sa ich vystrka hore. Kto? Samička alebo samček? Samec. Samička má čo s týkadlami? Ježiš, toto má také jak ovisnuté, lebo ja ich to nazval. No. Ako určite, či je slimák samec alebo samička? No, ak sa ho spýtam a on mi odpovie... Takto ja by som sa ho spýtal, aby ste to mali dlhšie. Keď sa na ňo pozriem a bude to on, tak je to samec. Ak to nebude on, podľa všetkého... A ináč on je hermafrodit. Vy ste ma teraz dobehli. Ako určite, či je slimák samec alebo samička? No. Keď má jedno oko väčšie a druhé menšie. Kto má väčšie oko? Samec či samička? Samec. Má jedno oko väčšie? Áno. A ktoré? Levé. Ako to viete? To je také u chlapu. Vy máte jedno oko väčšie? Oko ne. Ako určite, či je slimák samec alebo samička? Slimák, je to takéto vec, kde to ja neonej. To je jak aj u žení, no. Tak vám poviem. Ženy, aj prsia má samička? No to... Prosia. Na spodku by mala mať. No. Mala by mať. Ale asi nemôže byť veľké, keďže sa plazí po zemi. Však to je malé, však to ona má takú domček. Domček. Tak sa to hovorí. Ako sa rozmnožujú samček a samička slimáka? To sa mňa pýtate na také veci. Tak vy už máte svoje skúsenosti určite. Dajte mi pokoj, ja som mal 7 detsek za 4 roky. To už ani neste mne tak veca vyprávať. Ako určite, či je slimák samec alebo samička? No tak nemôžem mu pozrieť, či je to samička alebo samec, lebo však to nemá ani švirikára, ani onie. Ani dieru. Podľa čoho? Slimák sa ako rozmnožuje? Prosím. Slimák sa rozložuje, tak oné, tak naprší a je napršané. A tak akože už oné je voda, tak potom ako jedno druhý sa zlepa do seba, už je slimák. Jeden aj druhý. Musíme sa modliť, aby pršalo, aby boli slimáky. Áno, teď prší, tak tu slimáci.